Ahojte, vítam vás pri 8. pokračovaní zo série Rust. A ja som najprv musel zostrihať to predošlé video, lebo som netušil, že či to dokončím. Tu nám spí Gaco. Veľmi zlé miesto, keďže tu sa môže spawnúť medveď a spapá ho. Každopádne, rád by som dokončil. Nejak, predstavoval som si inak. Toto je pod zemou úplne schované. Alebo to snaplo tu niekde. Takže si ich môžeme obehnúť. Škoda. Tu máme nejakú fugu. Škoda, že tieto kamene nedajú sa zničiť. Fakt, že radšej by tu mohol byť len kopec. Aj tieto kríky. Úplne zbytočné. Toto by mi tu nevadilo, ani toto. Keď aj to by som dal najradšej preč. Hej, tento by som dal preč. Jednoznačne. A vlastne nakoniec som to dal na takúto veľkosť. Nie, že by som to práve takto chcel, ale nedalo sa inak. Ja som tu ešte potom prerábal túto časť. Tu si viem aj hneď pozrieť, super. Dobré výške. Toto, lebo to bolo nejak do bejsky, von, do bejsky, von, do bejsky, tak nejak cik-cak. Len mne sa nepáči, že tu máme hneď cestu. Ale tak, nevadí no, nevadí. Keď budeme mať auta, tak brm. Tento krík chcem dať preč. No ale, ja som už minule mal pridaný jeden mod. Keď som tak prebiehával video, tak som to asi neukazoval. Ja už neviem, poslednom čase nejak zabúdam, čo je v tých videách. A vľavo dole vlastne vidíte peniaze. Mám už 4315. Každý hráč začína s tisíckou. A zatiaľ sa dajú získať len predajom materiálu. A vlastne za tie peniaze si môžu kúpiť niečo iné. Čiže hneď si to ideme ukázať. To je vlastne náš obchod. Vstup je z každej strany. Toto sa mi nepáči, že vlastne keď sú otvorené, tak hoci kto môže zobrať tie dvere, tak dúfajme, že ich nebudú brať. Otvorené to nechcem nechať skrz zvery. Potom tieto NPCčka im začne šibať dosť z toho. Vlastne tu máme 8 obchodníkov. Ešte nie sú pomenovaní. Budem to musieť nejak pomenovať, ale ja si pamätám, že tento. Gunpowder a vlastne tu máme takéto menu, kde vlastne vieme nakupovať 1, 10, 100 alebo 1000 kusov. Stojí to 100 pri nákupe, pri predaji to je za jedno. Za jednu, takže takisto bone fragments. Ja to kúpim za 70 a predám im to za 1 dolár, euro. To myslíte si, rust money proste. A najlepšie je táto kamera, predať za 1800 a kúpiť sa dá za 18 000. Tie sumy viem nastaviť ja, zatiaľ to nechám tak, nechcem to dávať moc nejak viacej vyrovnávať, že za 18 000 sa predá, za 18 000 sa kúpi. To nie, chcem vlastne tam nejaký rozdiel a vlastne ja mám nejaké stony, čiže tu ich viem nakúpiť za 10 alebo predať, takže ja 10 predám. You've successful sold 10 krát stones. 10 predal si úspešne 10 kameňov a vlastne ja to teraz môžem kúpiť. A úspešne si kúpil 10 kameňa.
Dá sa tu kúpiť snáď všetko. Je tu úplne... Aha, pardon. Treba si zvyknúť, že nie escape-om. To z toho ide. Je tu aj oblečenie. Takže blueprinty tu myslím, že nie sú. Sú tu len tie knihy. Furnejska za 1000. Predaj. Ale veľká. Ako... Zaujímavé. Veľká je lacnejšia ako tá menšia. Okej. Okay. Je divné. No a sú tu vlastne rôzne veci na kúpu, čiže nie je potrebné ich mať vyrobené, vyskúmané. To je pitie. Ja na jedlo sa chcem pozrieť. Za 5... No, jedlo není také drahé. Problém bude v tom, že taký, to sa nachádza tam, kde ma vidíte, tá zelená bodka. Tu sa nachádza ten obchod. Problém je, že by to chcelo ešte asi zo pár týchto obchodov postavať. Nie. Proste nie. Neviem, ešte nejak to budem musieť skrátka vymyslieť, prípadne celý ten obchod prenesiem medzi tie mestá. To vlastne by to bol taký stred. Takže niečo sa ešte s tým budem musieť určite vymyslieť. Toto som chcel pozrieť, tie náboje. A náboje sú tiež lacné. Zas človek, keď si zoberie, že to rýchlo vystrieľa. Tu sú zbrane, raketomet za 12 000, čo je úplne v pohodičke. Suma, si myslím, 16 000 mi automatic rifle. Poloautomatická zbraň. To je myslím, že tá, čo mám. Asi hej, nie? Asi hej. Takže, ľudia si to môžu už nakúpiť. Je to zatiaľ testovacie. Ceny sa môžu meniť. Bude záležať od konkurencie, ale nie. Ceny sa môžu určite zmeniť, ak to bude fakt, že zbytočne drahé sú tie veci, tak ja to obmením. Zatiaľ skrátka som to len nahodil, by som vedel, že ak sa to bude správať. Už tam myslím, že Spoke nakupoval, takže a ja takisto som tam popredával ten vysoko kvalitný tú tehličku, čo to je vysoko kvalitné železo, ocel, či čo to bolo. A ja hľadám tú kukuricu. Sa mohol ísť vybrakovať nového. Ten určite má. Ja tomu verím, že on má toľko kukurice tam v baráku. Určite som možno aj nejako prehliadol. Ale to bolo smerom k mestu, že? Čiže tade. My sa troška vrátime. Mne sa zdá, že pri meste boli. Alebo teda smerom k tomu mestu. Takže ideme k mestu. A dúfam, že ma tu nič nezožere. Už sú 4 hodiny večer, podvečer začína. No si nechcem byť vonku. Viete, ako to dopadá? Pred tým minulým videom som tam dvakrát tochol, keď tu bol TNOčko. No. A aktuálne tu sú traja ľudia. Čakal som, že sa ľuďom tento systém bude viac, teda, že viacerým sa bude tento systém páčiť, že proste je PVPčko, len s tým, že baráky zostanú. Ako hej, zase je pravda, že človek pri sebe nenosí toľko vzácností, ale ja neviem, proste čakal som väčší záujem o tento server. A zase serverov je milión, no milión, možno nie, ale
Je veľa serverov, takisto českých a slovenských. Takže konkurencia je vysoká. A možno, že tento systém už aj niektoré iné servere podporujú. Taktiež ja tu nemám čo toho veľa ponúknuť. Čo sa týka tých módov, som rád, že som pridal ten obchod a peniaze. Problém ďalší bude tie eventy vlastne, aby sa tie zbrane, teda aby sa tie peniaze rýchlejšie dali nazbierať. To už som hovoril v minulom videu, čo všetko by som tu chcel mať, aké eventy. Najviac ma láka ten deathmatch. Ale musím ísť postupne skrátka tie mody sem pridávať, nemôžem to miešať, lebo na, zase, kebyže najprv pridám eventy, čo za to budú dostávať? Za to, že ho vyhrajú nejaké veci, to sa mi nepáči. Radšej bude tam tá finančná výhra. A bude tá finančná výhra a za to si kúpia vlastne, čo budú chcieť. No zase na tie eventy. Chcelo by to viac ľudí, keď tam budú dvaja ľudia. Tak prvý aj druhý niečo vyhrá, to je tiež blbosť, lebo chcel by som ohodnocovať 3 pozície, 3 výhry a 3 prvé miesto. Prvé, druhé, tretie miesto, už sa konečne musím vykoktať z toho. A takže tak, ale možno teda, keď tu je tak pomenej ľudí, že minimum bude 3 ľudia, že sa musia zúčastniť. A vyhrá len ten, čo bude na prvom mieste získať tú cenu, tú výhru. Vyzerá zatiaľ, že takto to budem aj tak na 10 slotov. To by tu muselo byť minimálne 5, aby som mu ohodnotil prvé 3 miesta, takže a to neviem, párkrát sa to len stalo, že tu bolo 5 ľudí. Budem musieť ísť v priebehu niektorých týchto dní ísť aj na 7 days. Neviem, kto ma to upozornil v komentároch, ale snažím sa dávať na to pozor. Ale ja viem, že sa to vyslovuje tak, jak ale neviem, mne to viac pasuje tak 7 days to die. To sa mi viac páči. A snáď v každom videu sa opravujem. No, kde je kukurica? Nemáme kukuricu. No, ja som si mohol aspoň inventár vyhádzať. Ja to nebude. No, musím ísť k tomu mestu a medzi tými mestami snáď niečo nájdeme. Čo? Neviem, čo som chcel už ani. Ale mne to bolo konopy. Za to konope, tu je milión. Neviem, mám pocit, že na tomto ostrove tu žijú sami oni drogoví díleri. To ste mali vidieť, ja som mohol som zapnúť natáčanie, mal som nejakých 90 semiačok. A ja som to tam celý náš dvor zahádzal. Ešte keď tam nebolo tá vonkajšia hradba, tá druhá, nová. Ja mám taký pocit, že tu ma niečo zožerie. Á, toto vyzerá slubne, že tu by tá kukurica mohla byť. Alebo ani nie. Ona tuším je na púšti. Tam som ju videl najviac. No neviem, nepamätám si. Snažil som sa rozpamätať, ale netuším, kde som ju našiel. Chcem tie semiačka a to hodí vlastne k tým rybám, čo sme minule pozerali.
ešte stále som to nezistil, čo presne tam treba dať. Asi tú kukuricu, je to také logickejšie. Jo, koník. Oh. Zjeme, čo máme. Konopé. Čo? Ja aj chcel som zapnúť aj radiáciu v týchto zónach. Neviem, bolo by to určite také zaujímavejšie, lebo vlastne tí noví hráči hneď utekajú sem, proste tu sa nalutujú a majú hneď z úvodu proste super veci. Vieš to, ak by tu bola radiácia, tak by sem asi nevbehli a pomaličky by si kraftili veci a postupne. Takto môžu hocikedy sem nabehnúť do mesta, nalútovať sa, zase sa vrátiť, postavať si bejsku. Zase ísť na ďalší deň do mesta. A takto do kolečka. A nemajú žiadny problém potom. Potom to človeka rýchlo omrzí. A rozmýšľam, že ak bude vibe, tak by som asi tú radiáciu vyskúšal zapnúť. Dá sa rýchlo vypnúť. Takže v tom problém nevidím. No len tú kukuricu sme nenašli. Ja mám tak inteligentne teraz okno nahrávania zapnuté, že nevidím, jak dlhé je toto video, lebo sa jedná sa mi o to, že sa stmieva. Z nejakých 18 minút. Takže toto ešte, vidím 5 dňú. Nič. Ja chcem kukuricu. Ja chcem jednu. Výbušnina. Si nechaj. Kde je ten rad tam? To bolo... Tade? Čo sme tam boli? To sme tam boli. No a hop. Zámek a malá dřevená tabule. Enti sa pozabíjajú, ja už to vidím. On sa nejak preskakuje. Aby som tam išiel, tam vyzeral, že... super, už sa aj toto lútlo, takže... Takže nakoniec sa to lútovanie opravilo. Ale ono vyzerá, že... Vravel som. Vyzerá, že proste len po tom reštarte to bolo také scvoknuté. Veľká dřevina, kousek návrhu, paráda.
No, zabije. Za chvíľku uvidíte. Tak zahučí strašne. Aha. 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 Tam sa musí nejak dostať. Ja som myslel, že sa tam má preskákať, ale keďže tu je rebrík. Zrejme sa tam dá dostať nejak inak. Leblík, leblík. Ja neviem, či viem vyrobiť dřevěný žebřík. Oh, 34 sekund. Či by sa to dal, ale že tam nič není, potom čo ďalej. Ho, No. Ako ja a parkour, parkour, ani vysloviť to neviem. Parkour style není moje. Oh, stačilo tam doskočiť, dalo sa tam doskočiť. V žiadnej hre ja mám problém, ty kokso. Oh fuck. Tam bol lag kvôli... Ono to nás... Vidíte, ono úplne to tak lagne. Neskutočné. Neviem spraviť. Už sa zabili? Nie. Posledný pokus, ja by som tam... Hop. Ale tak vylez tam. Aha. Ale kebyže to nelag... Aha, ale stačí len prísť pod to a skočiť. Op, ne, ne, proste tam sa vyskočiť nedá. Preto je tam toľko vecí, lebo je to dosť ťažké. Takže sa vrátime späť. Už nám tu aj prší. Fajn, super, ešte hmla. Niekto ide a bude to perfektné. Ja mám lekáren, že? Nie, to prčiť. Použiť. Tak, vyhýlujeme sa. A ideme naspäť na bejsku. To je dobré, len človek... Toto vyzerá reálne. Aj z tohto pohľadu. A toto človek, skrátka, tá postava drží pred sebou, ale v skutočnosti kto s tým hádže. Takže zvonka to vyzeralo reálne, ale keď z pohľadu, tak len jemne, ale stále svieti pred seba. No a sme takto išli niekam s raptíkom, bola tma, ja som nemal lampu. Ja som mal to laserové zameriavanie a on mal svetlo a tiež to tak divoko blikalo. My sa na tom smiali a on, že zase, potom keď som ho predbehol, že... A idem len za červenou skákajúcou bodkou. Bolo tam B, bodka, nie V, bodka. No. Tu, kde sme zas? Čerta. Potrebujem. Idem nahoru, nie, idem opačne. To môj orientačný zmysel.
Mňa tu zožere medveď. Ja to už cítim v kosťoch. Čo to je? Jaj. Aha, to... aha, to sme tu. OK. Čiže tu sú medvede, sa spawnujú. Tu je... čo? Ten tlmič robí taký bug, ja že... že mám pocit, že sa po mne niečo rozbehlo. Áno, popredával celý svoj majetok, keď si v čete prečítate. Máme tak obrovskú bejsku, ale proste... skrátka, ja ju neviem nájsť. Ja sa teraz troška odmlčal. Lebo som mal pocit, že po mne niečo uteká. Chytro domov. Ja to tu pomaly ukončím, keď uvidím. Dom alebo bežať po mne medveďa. Sa začnem lúčiť. A dobre, takže sme pri baráku, neviem, absolútne netuším z ktorej strany. A ďakujem vám za pozretie, klasika. Ak sa vám video páčilo, opäť ďalšia klasika, nezabudnite dať like, odber, koment, zdieľať. A dúfam, že sa čoskoro vidíme pri ďalšom videu. Ja už pomaly by som mal začať nahrávať svoju tretiu hru. Ktorá teraz nechcem mať rozohraté 3 hry, ale už by som mal. Tak uvidím ešte, možno chvíľku počkám, jak sa vyvinie Rust. Jak sa vyvinie 7 Days to Die. Aktuálne dosť ma baví hrať sa tu v Ruste. Čo sa týka tých módov, čo sa týka asi tých módov. Minule som tu jedného chlapíka sledoval, nový hráč tu bol nejaký. A spawnulo ho tu pri nás. A utekal k našim hradbám, došiel, raz buchol kameňom a utekal ďalej. Tak som ho chvíľku sledoval a odpojil sa. Takže nepochopil som prečo. A neviem. Neviem, čo ľudí tak rýchlo odradí od tohto servera, prečo tu nevydržia, alebo fakt celý čas som ho sledoval. Nič na ňo nezautočilo a proste nič. A neviem, či to bol s kamošom, lebo takmer v tom istom čase sa pripojil ešte jeden, ale toho som už potom nesledoval. Ale tiež sa za chvíľku odpojil, chvíľku po ňom. Takže možno to boli kamoši, hľadali si nejaký svoj server, ale... neviem, my sme tu priateľskí, ak chceli PVEčko, sme tu priateľskí, ak chceli PVPčko, je tu PVPčko, môže PVEčkarov zastreliť, není problém, nebudeme z toho nadšení, ale je tu tá možnosť. Hovorím, akurát len tie baráky sú chránené, ono ja to aj môžem predviesť, nome tu není. Aha. Okamžik pravdy. A máme problém, nefunguje nám mód. Takže ja to idem riešiť, čo najskôr. A dobre, vidíme sa teda pri ďalšom videu. Čau, čau.